Čo dodať k dnešnému zápasu? Obrovský výbuch, ktorý je neakceptovateľný a budeme si musieť s chlapcami sadnúť a niektoré veci veľmi rázne začať riešiť. Mali sme dobrý vstup do zápasu, ale to bolo tak všetko. Vyhrávali sme 2-0, naozaj sa na to dalo pozerať, ale možno prvých 5 minút. Kde bol problém? No, niektorých chlapcov sme nechali doma, skúsených chlapcov ako Mažár, Mikuš, Tadeáš Mikes, a zobrali sme niektorých dorastencov, ktorí mali zápasovú premiéru, Kubo Kalinač, Matúš Rybanský, Dominik Roman, ale tie šance sa nechytili, ale nie hlavne títo chlapci, ktorých som menoval, ale ten druhý sled. To znamená mladí chlapci, od ktorých už čakáme ako od juniorských reprezentantov, ako od majstrov Slovenska v dorasteneckých kategóriách, že budú lídrami. A nestalo sa tak. Problém bol predovšetkým v obranej hre a vo výkone brankárov. V prvom polčase sme mali 2 zákroky, možno 3 prerušenia, naozaj to bola veľmi mäkká obrana a z toho sme nedokázali hrať protiútok, nedostali sme sa do tempa a potom, čo sme zahodili niekoľko čistých príležitostí, tak padla na nás deka, stratili sme sebavedomie a žiaľ, v tom mladom týme nebolo hráča, ktorý by družstvo naštartoval a jednoducho to na nás padlo. Veľmi poučný zápas. Ja som osobne sklamaný z výkonu niektorých chlapcov, ktorí si na istý čas určite zabuchli dvere a verím, že ich to naštartuje k tomu, aby na sebe popracovali ešte viac. Lebo mne nevadí, keď hráč zahodí alebo nepremení čistú šancu, respektíve spraví nejakú chybu v obrane. To k tomu patrí. Nedá sa všetko dať, ale vadí mi, keď odhodlanie a srdiečko zostanú iba vo verbálnej rovine. To je všetko.